Nachádzame sa pred domom Štefana Sanetrika, je to veľmi nadaný vedec. Vedľa mňa mám skúseného Počkaj, vedca. ešte raz. Dobrý deň, Každý vás povedz. Takže vážne diváci. A nemôžeš mi to zobrať, ja ti tak držím, nie, že to máš brať. Ľudí, pán Sanetrik, môžete mi povedať niečo k vašemu výskumu? No, Nemáš to držať! Sanetrik, môžete mi povedať niečo k vašemu výskumu? natočiť 30 sekundovú Tak mám takého retarda? Počkaj, ja už som zabudol, čo mám. Áno, takto. Pán Sanetrik, môžete mi niečo povedať k vašemu výskumu? No, takže náš výskum sa zaoberá hlavne klonovaním ľudí. Čítať, poď sem.